Začíname aktuálnou témou z Luníka 9. Starosta tejto mestskej časti Marcel Šaňa už druhú zimu pre svojich obyvateľov zabezpečuje dovoz palivového dreva. Jednu z viacerých várok, ktoré túto zimu poputujú na Luník 9, doniesli dnes. Obyvatelia Mašličkova sa však búria. K ním sa drevo vraj nedostalo. Dovoz palivového dreva pre obyvateľov Luníka 9 už druhú zimu zabezpečuje starosta tejto mestskej časti Marcel Šaňa. Podľa jeho slov išlo o podnet od obyvateľov, ktorým zlá finančná situácia nedovoľuje nákup dreva. Za palivové drevo mestská časť neplatí. Starosta zväčša oslovuje svojich známych alebo rôzne firmy, ktoré mestskej časti darujú odpadové drevo formou darovacej zmluvy. Taktiež neplatia ani za jeho dovoz. Pri našom príchode bolo drevo už dávno rozobraté a to sme dorazili len niekoľko minút po príchode auta, ktoré drevo donieslo. Navštívili sme aj nedaleké Mašličkovo. Tu majú obyvatelia na roznosť palivového dreva o čosi iný názor. Tá, vidíte, že zletuje bez dreva. Deti mrznú a my si všetko lámeme, doničíme. Žijeme tu jak psi. Tak by nám aspoň trošku pomohol. Vtedy pomáha, jak takto tu zomrie. Vtedy pomáha, že ja aj zomrel tu decko. Vtedy tu je celá kompánia, že tu umrelo decko. A prečo? Lebo sa nestarajú o nás. Za to, že žijeme v lese. Starosta nenosí drevo? Nie, však nenosí drevo. Nenosí. Keby nosil, to by máme, ale nenosí nám nič. Tá minulý rok nosil, ale teraz mali priniesť, že dneska, lebo zajtra ešte nedošiel. Tieto tvrdenia Marcel Šaňa však rázne odmieta. Drevo nosím na celom sídlisku aj do Mašličkova. Čiže vykladáme na rôzne miesta, lebo drevom kúria tu asi 80% obyvateľov, aj tí, čo žijú v bytovkách. A viac sa snažím doviesť dreva do Mašličkova. Tam donesiem taký väčší kontajner v priebehu budúceho týždňa. Od starostu Marcela Šaňu sme dostali prísľub, že pri najbližšom rozvoze dreva pre obyvateľov Mašličkova nás vezme so sebou. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.